V pozadí úspechu dnes bude o americkom futbale. Našim hostom je quarterback a kapitán týmu Nitranáč Boris Butor a Boris, vitaj. Čau, Laco, ďakujem za pozvanie. Najťažšia otázka hneď na úvod. Ako sa máš pár hodín pred finále Českej ligy amerického futbalu? Akože mám sa fajn, dneska mám takú tour de TV. ešte do práce a riešime ešte veľa administratívnych vecí, keďže tieto Čech bol doma, takže spadá na tú organizáciu, ale verím, že už zajtra sa to vyjasní a už, už to bude už len tá trema pred zápasov. sme sa teda dostali ku hlavnej téme, kvôli ktorej sme sa vlastne stretli a o ktorej sa budeme najmä rozprávať. Je to možné, možné vidieť aj na tej grafike, ktorú tu máme pripravenú, pretože môžeme to povedať tak, že už o pár hodín nás čaká vyvrcholenie 31. ročníka Českej najvyššej súťaže v americkom futbale. No a táto sezóna je špecifická v tom, že prvýkrát sa v finále bude hrať mimo územia Českej republiky. To je prvá vec, prečo je výnimočné. Bude sa hrať v Nitre na krásnom štadióne pod zoborom. No a tá druhá výnimočná vec je, že len po druhýkrát v histórii sa do finále dostal slovenský tým. Prvýkrát sa to stalo v roku 2006, kedy do finále postúpila Bratislava postúpil tým Bratislava Monarchs a teraz, keď správne počítam takto rýchlo po 18 rokoch, mm -hmm. je to tým Nitra Knights. Bude to najväčší zápas tvojej kariéry? Asi by som povedal, asi by som ho dal do roviny s kvalifikáciou na majstrovstvo Európy, keď sme hrali so Švajčiarskom. Ten zápas nám samozrejme nevyšiel. Nechcem povedať, že samozrejme, ale Švajčiari boli o dosť lepší tým v tom zápase, takže uh, tento si myslím z hľadiska aj predikcií máme určite väčšiu šancu a bude to asi najväčší zápas v mojej kariéry. Čelič teda budete týmu z Noemo Nights. Zápas sa začína v sobotu 13. júla od 18.00 so sprievodným programom o mnoho, o mnoho skôr, ale keď sa bavíme vlastne o, o celom tom podujatí a celom tom finále a o tom, že či to bude najväčší zápas tvojej kariéry, aký dôležitý zápas ten je, ten, a, aký dôležitý ten zápas je pre organizáciu Nitra Knights, ako náročné vôbec bolo dostať sa do finále, pretože vy pôsobíte v podstate tretí rok po sebe v českej najvyššej súťaži a keď sa pozrieme na tú, na tú tendenciu výkonnosti, tak je vzostupná, pretože v sezóne 2022 tri výhry, minulý rok ste mali 7 výhier, postupili ste do play-off, tento rok je to 8 výhier, a aj s tou semifinálovou už 9 výher. Je to možno aj nejaké zadozučinenie za tú tvrdú prácu, ktorú v robíte, alebo ktorú ste robili počas tých troch sezón? Je to jednoznačne za, tej práce, ktorú vykonávajú všetky zložky. Takisto tá krivka je vzostupná nielen našej výkonnosti, ale všetkých, všetkých ľudí na okolo. Jednotlivo hráči to berú proste vážnejšie. to, to sa tá jedna výhra oproti minulej sezóne v základnej časti je presne ide na vrúb tomu, že každý sa o niečo zlepšil. Uh, bereme vážnejšie fyzioterapiu, prípravu pred sezónou. Začali sme skôr, tie tréningy boli trošku ťažšie, ale by som povedal, že efektívnejšie. Uh, marketing, marketingový tím sa rozšíril, coaching stav sa rozšíril a proste to je tak, že babka k babce budú kapce a zrazu máme z toho výhru tesnú semifinále a účasť v vy ste boli pomerne blízko, ale zároveň ďaleko už aj v uplynulé sezóne, keď sa teda vrátime v chronologicky k tým nejakým možno pointom, ktoré vás postupne možno namotivovali a dostali až tam, kde ste dnes, že vás čaká vlastne finále Českej súťaže v americkom futbale. Tak vy ste prehrali semifinálový zápas na Vysočine. Keď sa teraz vrátiš už teda s so takmer jedného roku do toho tesného obdobia, potom ako ste vlastne neúspeli, ako ste zostali pred bránami finále, bol to aj nejakým spôsobom motivačný faktor do tej, do tej ďalšej, do tej ďalšej práce, ktorá vás vlastne čakala túto sezónu? Jednoznačne to... Hm, ja som bol veľmi z toho hm, sklamaný, zároveň, hm, pretože my sme nehrali ani jedna zložka v tom zápase dobre, možno si niekto povedať, že ofenzíva mala 28 bodov, tak by to malo byť fajn, ale my sme strácali lopty. Strácali sme loptu v kubisníku, hodil som dva interceptiony, mali sme tam rôzne miskomunikácie, fauly, full starty a tak ďalej. No a obrana, to je proste story. Hm, to hovoríš často aj tým, nám nabehali cez 300 jardov. Čiže prvá vec, proste, čo som ja spravil, uh, bolo, že som sa dohodol s našim grafikom, my sme si na off-season už vytlačili proste plagáty Jana Dundačka, Dunovského, jak mali nabehané proste úplne že šialené čísla a takisto potom sme tam mali aj počet faulov v tom zápase, interception a tak, čiže mm, pretavili sme to do nejakého takého vizuálnej motivácie a nejdem teraz hovoriť, že to bolo strašne dôležité, ale proste mysleli sme aj na toto, že úplne inak sa ti trénuje, keď vidíš, že trénuješ v oktobri alebo v decembri alebo v novembri teda na niečo, čo bude v júni. Ale keď vidíš to, čo sa v júni stalo pred sebou, že aha, tak tento nám toľko oko to nabehala a spravil som tento faul a hodil som tento interception, vypadla mi lopta, tak je to úplne také bližšie zrazu, vieš. A uh, v tomto si myslím, že nám to pomohlo a chalani tú prípravu zobrali fakt seriózne a veľkým plusom, alebo to, čo sa pretavilo do tej sezóny, je to, že máme menej zranených. A tie zranenia sú hlavne ľahšie a s pomocou našich fyzioterapeutov sa, sa z tých zranení dokážeme dostávať skôr. Čiže ten káder, aj teraz nám vylúčili dvoch hráčov, akože je to strašná k tomu sa, rana. K tomu sa dostaneme, tomu sa dostaneme ale je to strašná rana, ale my nemáme problém ich nahradiť tiež to minulý rok, keby nám toto spravili pred semifinále, že mi zoberú running a zoberú nám nickel cornera, tak už by tam bol problém aj s kusmi. Keďže to teraz to je také, že OK, bude hrať niekto iný. Stále sme teda no, tematicky na konci uplynulej sezóny, respektíve už na začiatku off-season, ty si teda povedal veľmi zaujímavú vec z hľadiska psychológie, že všetky tie veci, ktoré sa vám nepodarili, tak vy ste vlastne si ako keby nejakým spôsobom znázornili tým, že ste si ich vytlačili, aby ste na to mysleli, aby vás to nejakým spôsobom teda hnalo do tej práce počas off-season. Aké boli tie kroky, keď sa teraz? vrátime do toho predsezónneho obdobia, ktoré ste, ktoré ste potrebovali vyspraviť ako organizácia, ako tým, aby ste sa zlepšili. Ten zásadný, alebo teda najzásadnejší, čo sa týka športovej stránky, je, že sme priviedli trénera skôr a priviedli sme trénera, ktorý je špecialista na defenzívnu lineu, lebo tá defenzívna línia je alfa omega zastavovania behov a teda je, na tom je postavená celá obrana. My sme vedeli minulý rok nielen tá Vysočina, ale aj Ostrava, posledný zápas u nás doma. Oni nám spravili 9-minútový drive, že proste nás vyžmýkali úplne jak, jak mokré prádlo a vedeli sme, že my máme problém, keď nezastavíme rán, tak je problém vyhrávať zápasy. Čiže na toto sme stavili príchod trénera, ktorý zlepšil v veľmi zásade našu defenzívnu lineu z Denonať, Dano Kosina, Jaro Praženica, to je všetko produktom alebo teda byproduct jeho práce. Takisto sme priniesli dvoch linebackerov, v season to bolo úplne, že sme sa na to zamerali hneď, aj koučovi bolo komunikované, potrebujeme ideálne stredného linebackera a ešte plus jedna. Čiže on hneď doniesol svojho, nazval by som to, spoluhráča z jedného týmu, Jadena Lawsona, ktorý je známy v Kanade. Jeho otec je Calgary Stampede, special team coach, čiže on je z futbalovej rodiny. Rozprávať sa s tým človekom, to je úplne, že nádhera Futbalová, futbalové nebo. A, a, Tyron Clark, proste priniesli sme Tyrona Clarka, ktorý teda mal nejaké problémy v Šerove. On sa mi ozval, že či by bolo možné prestúpiť a my sme váhali, lebo už sme mali rozrobené niečo iné, ale potom sa stala zásadná vec, že Česká asociácia amerického futbalu znížila jeho import status z dvoch bodov na jeden. Nechcem to moc riešiť, keďže to je také, taká interná záležitosť, ale jeho cena vstúpla dvojnásobne. Tuto by sme to mohli možno divákom, ktorí netoľko poznajú tú problematiku, objasniť, že v podstate, čo sa týka politiky importov v Českej najvyššej súťaži, tak každý tým má k dispozícii 5 bodov, ktoré vlastne môžu, môžu v úvodzovkách investovať do tých importov a každý ten import je cenený v podstate inak. Je na to nejaký rámec, inak sú hodnotení kvotrbeci, inak sú hodnotení kvotrbeci zo Zámoria, inak z Európy a to isté vlastne aj čo sa týka hráčov. Čiže je to vlastne taký management, s ktorým sa tie, tie kluby hrajú. No a musí vám to vždy do toho maximálneho počtu 5 bodov, aby ste teda, teda, mohli nastúpiť. To znamená, že rozprávame sa o posilnení kadra, posilili ste najmä, najmä, defenzívu a teraz na to nepôjdem len z tej športovej stránky, ale z tej organizačnej ako takej, pretože vy ste už minulý rok v podstate atakovali strop návštevnosti, priemernej návštevnosti na jeden zápas. Naozaj v je obrovský boom, čo sa týka amerického futbalu. Máte krásne zázemie, máte krásny štadión, máte výborne vytvorené podmienky. No a vy ste ten rekord z minulej sezóny e, opäť pokorili a v tejto sezóne to vychádza na 988 divákov v priemere na jeden zápas. Tak čo ste možno zlepšili organizačne, prečo je v taký záujem o stále minoritný šport na Slovensku? Áno, e, v prvom, prvom rade e, sú skúsenosti, že my sme vedeli, ktoré veci nám minulý rok nevyšli, a ktoré by nám výjsť mohli lepšie a hlavne ako ich robiť efektívnejšie. Keďže my sme, stále máme problém s tým, že na to, čo by sme chceli, je nás málo, e, stále máme personálne problémy, uh, väčšina ľudí, ktorí to robia, to robia zadarmo. Tí, ktorí sú platení, tak tí si proste svoju prácu od odvádzajú presne tak, ako majú ale zároveň majú ešte ďalšie nápady, ale už je problém ich facilitovať, lebo proste nemáš na to deň, má len 24 hodín. A toto je väčšinou pre všetkých z nás, okrem asi nejakých dvoch, je to mimo úvezok, proste to je, to je hobby. No a vytvoriť takýto event o tisíc ľuďoch 5 krát do roka, alebo teda to už je 6, teraz to bude 7 krát, zabera strašne veľa času, strašne veľa hlavne tých porád na to, kto čo má spraviť a potom to musí obtelefonovať a tak. Čiže mm, zefektívnili sme tie procesy, prijali sme ďalších, ľudí, to nám veľmi pomohlo a ide to na vrúb hlavne teda ľuďom, ktorí sa o to starajú, čiže Gašpo, Samuel Vetra, Gorast, Barbara Matušková, ktorá má na starosti celý game day a ona ako odvádza úplne skvelú prácu, všetky tie eventy, ktoré tam vidíte, tak ona ich musela dohodnúť a proste im dať nejaké umiestnenie, ako to bude fungovať, čiže e, toto sa podľa mňa zlepšilo a zefektívnilo. Ona, asi ťažko je pinpointnúť jednu vec, ale ako sme hovorili na začiatku, tá vzostupná krivka je cítiť aj túto a všetko išlo o level vyššie a hlavne efektívnejšie, čiže či nezaberá to tým ľuďom toľko mentálnej energie. Keď sme pri návštevnosti v rámci základnej časti, v rámci tých domácich zápasov, ktoré ste odohrali, tak sa môžeme pozrieť aj na, na tú výkonnostnú stránku, čo sa základnej časti týka 10 zápasov, 8 víťastiev, 2 prehry, prvé miesto vo vašej divízii. Tak ako by si ty zhodnotil teraz už teda s odstupom pár týždňov po tom, čo základná časť skončila, vaše účinkovanie v tých desiatich zápasoch, ktoré ste odohrali? Um, myslím si, že veľmi dobre. Um, to, že s Vysočinou sme odohrali zápas asi najhorší v celej sezóne, som um, povedať, že sa čakalo, ale tam ten víťaz mohol byť proste kto To sú dva týmy, ktoré minulý rok sa dokázali navzájom pora poraziť, očakávalo sa, že budeme s nimi vo finále. Um, to, že nám oni ušli v tom zápase a nás úplne fyzicky zdecimovali, bola úplne, že skvelá facka, veľmi dobre načasovaná v strede sezóny a za to sme vďační, lebo odtedy už ideme kvázi bez chyby, minimálne teda bez výsledkového zaváhania nie sme perfektní, ale Vysočina nám ukázala, kde sme slabí a tam sme sa dokázali zlepšiť. Keď sa ešte vráti na začiatok ku Znojmu Nights, tak už som to hovoril, zopakujem to, Znojmu Nights dostať v tejto konštalácii ako prvého súpera je strašný problém, lebo majú dvoch nových koučov. Nevedeli sme, ako budú hrať, čo budú hrať. Oni obmenili káter, priniesli najlepších importov podľa mojho teda, podľa mojej mienky, aj keď v tom zápase ešte nehrali dvaja. A bol to veľmi tesný zápas, úplne zápas prvého kola, strašne veľa chýb a teda oni boli o 3 body lepší. Čiže zamrzí to, ale to je jasne to, čo nás nakoplo do tých ďalších zápasov a išli sme potom rekordom 4-1. 5-1 a myslím, že 4-2 s Vysočinou a hovorím, odtedy máme úplne spanilú jazdu, ktorá, v ktorej figurovali aj Monarchs, aj Mamoc sme porazili dvakrát. S v poslednom zápase veľmi dôležito, sme dokázali poraziť a Steelers teraz po, po Nerváku sme o 2 body dokázali vyhrať. Tie dve prehry, teda, ktoré ste utržili v základnej časti, tak bolo hneď v prvom kole proti Znojmu Najd, ako si spomínal, a potom proti Vysočine Gladiators. Oba tie týmy sú playoff týmy, to znamená, že to je najvyššia kvalita tej súťaže. Z 8 zápasov ste vlastne zvládli a ja pozastavím sa ešte pri jednej veci, pri ktorej sa musím pozastaviť a to je rivalita s týmom Sádny z Bratislava Monárs. Do roku 2023 sa organizácii Nitrina nepodarilo zdolať Monarchs ani raz a teraz od sezóny 2023 už je to štvrtá výhra v rade. V tejto sezóne ste ich opäť zdolali v oboch prípadoch. Môžeme sa vlastne v tejto konštelácii ešte stále baviť o nejakej rivalite? Ako to vlastne ty vnímaš súboje proti týmu Bratislava Monarchs? No mm, aj keby som, by som povedal, že pre mňa to není rivalita, ale už len tým, že sme dva slovenské týmy v Českej lige, dva najstaršie týmy v Českej lige, kde stále proste tá Nitra sa pozerala na tú Bratislava, alebo každý tým na Slovensku sa pozeral na Bratislavu, ako na toho staršieho brata, ktorý tu je podstatne dlhšie. Tak... O tri roky dlhšie, keď sa na to pozrieme od založenia vlastne klubu. Áno, áno, to je pravda, ale zase Nitra mala pauzu, lebo Nitra mali tam nejaké problémy, to bolo dávno pred mojimi časmi v Nitre a Bratislava ide v kuse už koľko, 27-8 rokov. Myslím. Ano. Takže e, z, tomto, z tohto pohľadu to vždy rivalita bude, lebo to vieš, ty až mladšieho brata a keď ťa začne prebehovať alebo v keď ťa bude pretláčať, tak e, tá rivalita tam bude, či si to jeden z vás prizná alebo nie. Čiže z tohto pohľadu je to také nechcené, že asi to rivalita teda je. E, najhoršie z ich pohľadu na tom je, že proste už to sú štyri výhry v rade a z nášho pohľadu viac menej my sa na to nedívame, tak my chceme poraziť každého súpera. Uh, či, je z Bra či je z Bratislavy, alebo z Pšerova, alebo z Prahy. No, tých neviem. <laughs> A, ale teda uh, ide o to, že... Uh je super, že sú tu dva týmy, bolo lepšie, keby ich bolo viac, ale hovorím, keď sa nám tam postaví Žilina o pár rokov, alebo ja neviem, zvolen, alebo Košice, tak budeme chcieť poraziť aj ich a je nám úplne jedno, že sú to Slováci alebo Češi. Čiže my si ideme za svojím cieľom, my sme motivovaní vyhrať čo najviac zápasov a viac menej tieto zápasy s Bratislavou nás strašne mentálne posúvajú dopredu, lebo oni sú vždy tesné. Nedarí sa vždycky niektorej stránke, napríklad v tom prvom zápase obrany boli úplne že vymalované a v druhom zápase zase útoky boli dosť problematické. My sme sa rozbehli až v druhom polčase, veď to vieš ty, ešte lepšie pomaly, ako ja. Štatisticky myslím. A viac menej, to sú zápasy, ktoré sa veľmi ťažko predikujú. Tam aj bookmakeri majú problém proste, lebo tam sa môže stať hocičo. Je tam strašne veľa ľudí, je to úplne divácky zaujímavé a Čiže aj z tohto pohľadu to určite rivalita je, či to niekto pripúšťa alebo nie. Tak je dôležité podotknúť, že vždy pred vašim zápasom proti Bratislave sa o tom píše, že proste je to rivalita, vyťahujú sa nejaké staré príbehy a tak ďalej, aby v podstate príbehy dnes predávajú vo svete športu. To znamená, že z tohto hľadiska tých príbehov je tam množstvo, čím sa vlastne atraktivita toho zápasu ako keby môže, môže pozvinúť. A vo všetkých tých štyroch prípadoch za tieto posledné dve sezóny to boli zaujímavé duely. Pre mňa možno s výnimkou toho vôbec posledného, ktorý diváci opäť mohli vidieť na obrazovkách televízie Jošport, pretože my vysielame už 4 roky po sebe niektoré zápasy z Českej z ligy. V tom poslednom to bolo dosť, dosť nervózne, ale nakoniec ten zápas ste zvládli dotiahnuť do víťazného konca. No a pomaličky sa môžeme dostať vlastne ku play zápasu, k semifinálovému zápasu. Pred už viac ako týždňom ste si vybojovali domáce prostredie, hrali ste doma proti Ostrave Steelers, proti týmu, ktorý pred sezónou prišiel o veľkého partnera. To znamená, že o nejaký ten obnos možno investícií, ktorý by ten tým vložil, či už do posilnenia svojho kádra alebo do nejakého zázemia. A napriek tomu Ostrava sa postavila nejakým tým papierovým predpokladom, povedal by som to tak, pretože moc ľudí alebo odborníkov z toho prostredia amerického futbalu s, s nimi nerátali a dokázali sa dostať do play-off. No a dokázali sa dostať do play-off s 18-ročným kvotrbekom Amosom Ferrancom, ktorý je absolútny objav súťaže mladý môžem povedať v podstate, že chlapec, ktorý minulý rok na jeseň ešte hral dorasteneckú súťaž aj proti týmu San Nikolaus a Bratislava Monarchs, tak sa zrazu ocitol v tej pozícii, že bol starting quarterbackom svojho týmu a je, povedať, je, dôležité povedať, že quarterback je zásadná pozícia v americkom futbale, možno pre laických divákov. Je to, alebo ty nakoniec, Boris, budeš možno do tejto ďalšej odpovede môcť povedať, čo všetko ty musíš zvládať ako quarterback, čo všetko musíš sledovať, ako musíš koordinovať svojich spoluhráčov. To znamená, že to nie je len o nejakej tej atletickej predispozícii alebo vedenie alebo dovednosti teda hodiť loptu, ale je to o mnohých ďalších, ďalších náročnejších veciach. No a tento ostravský tým prišiel ku vám, prišiel do Nitry a odohral s vami celkom, celkom vyrovnaný duel. Až by som povedal, že v druhom polčase to na opa naozaj mohlo, mohlo, dopadnúť na obe strany. Tak možno teraz už ťa poprosím so tých pár dní o zhodnotenie celého toho duelu proti Ostrave Steelers a možno, možno pár vetami môžeš aj vyzdvihnúť výkony mladého Amosa Ferranca na pozícii quarterbacka. Určite vyzdvihnutie si zaslúži, tam by som sa vrátil ešte k tomu, že oni si povedali, že stratili sponzora, to je pravda. Keby si myslím, že toho sponzora mali, tak on by si nezahral. Donesli by podľa mňa amerického uh, quarterbacka, tak jak to oni mali posledné roky. Oni mali veľmi kvalitného quarterbacka z Ameriky, čiže uh, to je vždycky tá uh, čaro nechceného, by som to nazval, že proste mali len čisto český tým, klobúk dole pred nimi, dokázali odohrať veľmi kvalitnú sezónu a zároveň vyskočili proste dvaja kôtrbeci, kde je tu v Československu, ale aj v Maďarsku je problém nájsť jedného kôtrbeka do týmu a oni majú dvoch 18 a 20 ročného. Čiže klobúk dole pred ich organizáciou za toto. Takisto aj pred ich hráčmi, že dokázali odohrať tú sezónu. Inak sa ide do zápasu, keď máš aj tých svojich importov, takých tých legionárov, ktorí vie, že oni ťa potiahnú a proste to sú tie skaly, ktoré do toho idú, ale oni tých chaláni museli byť proste spoliehať sa sami na seba. Čiže v tomto klobúk dole pred nimi. Čo sa týka Uh, Amosa Ferancia, skvelé v fyzické parametre, uh, veľmi pohyblivý, má skvelú ruku vyhádzanú z flegu, čiže mm, presné, presné, pasy má svojho go to v Peťovi Škvárovi číslo 87, čiže uh, veľmi dobre sa na nich pozerá ale ešte lepšie sa pozerala na našu defense, ktorá ho dokázala nah naháňať po, uh, po, ihrisku a odchytiť mu loptu, ktorá ich v konečnom dôsledku stála, stála ten zápas. Čiže už sme sa o tom bavili, áno, druhý polčas oni dominovali time of possession, čiže boli na lopte častejšie, ale bolo to preto, že mali dvakrát po sebe útok, keďže prvom schorovala naša obrana a zobrala im loptu. Čiže mm, toľko to asi k tomu, k im. Z našej stránky... Uh, Ofenzívne musíme byť lepší, musíme byť konzistentnejší, kde sme sa strelali proste do, do, vlastnej nohy a inak, inak by ten zápas si myslím, že bol o mnoho pokojnejší. Už som to spomínal, druhý a tretí drive, keď sme mali odskočiť a spraviť proste na erisku poriadok, tak sme pantovali po vlastných chybách 4. a 15, 4. a 20, čiže toľko asi k tomu. Dúfam, že to nebude opakovať vo finále. Vyhrali ste teda 21-19, postupili ste do domáceho finále. Myslím, že to bolo želanie možno každého slovenského fanúšika, určite fanúšika Nitry ale tých priazňujúcov, ktorí vlastne sledujú ten futbal, pretože už v predstihu teda bolo jasné, že finále sa bude organizovať na Mestskom štadióne pod Zoborom. A možno by si nám mohol podať pár informácií k tomu, ako vznikala táto myšlienka, ako ste boli v podstate oslovení na to organizovať finále, pretože jedna vec je samozrejme hrať, organizovať tie domáce zápasy, no ale potom príde to finále, ktoré každoročne v Česku je veľké, veľké Veľká udalosť a veľký sviatok, je to vysielané v televízii, píše sa o tom, je tam množstvo divákov, to znamená, že tie marketingové aktivity presahujú tie aktivity organizovania bežného zápasu. Tak možno ako teda vznikol ten nápad, ako ste boli oslovení a ako ste pristupovali k tomu organizovaniu, na čo sa tí ľudia môžu tešiť. Mm, všetko, čo si povedal, je pravda. Ja by som ešte si možno že trošku zakonšpiroval za s dovolením, že minulý rok to bolo vo Vysočine. Vysočina to vyhrala, takže tento rok to podľa mňa nechceli dávať do toho istého. Vysočin, štadión Vysočiny je podľa mňa druhý alebo tretí najlepší v lige, s tým, že náš je samozrejme prvý. My sme mali v pláne, už sme sa o tom tak rozporávali, že sem by bolo to niekedy zorganizovať u nás, že keby sme sa náhodou už dostali niekedy do checkballu v najbližší horizonte dvoch, troch rokov, nebodaj ho vyhrali, tak môžeme potom zažiadať, že už sme to vyhrali, už sme tu kvázi ako doma. Až čisto jasná prišla informácia od nich, že oni by to chceli kúnať už tento rok čo nás teda zachytilo všetkých nepripravených, čiže museli sme k tomu poradu, lebo ono to nie je len, že jasne bereme, tlapneme si, ale tým, že väčšina z nás, čo to organizujú, sú zároveň aj hráči, tak sme vedeli, že ak sa tam dostaneme, tak to bude dvojnásobný tlak. Už len z toho, že proste byť v Čech je tlak mentálny. Fyzicky takisto, lebo je to 12. zápas sezóny. ale zároveň to ešte má človek aj organizovať. Čiže je to také, že sa musíš rozdvojiť, rozstrojiť, aby si to proste stíhal. Trpí pritom proste tvoja rodina prácu musíš odsunúť, proste zobrať si dovolenku, lebo ideš vybavovať food trucky, alebo proste podobné veci. Čiže z tohto hľadiska je to, je to super, že sa nám to podarilo. Uvidím, jak to sobotu klapne, pevne verím, že všetky zložky si spravia to, čo majú, či už futbalové, alebo teda organizačné. Zároveň pre mňa som menej nervózny, keď to aj organizujem, lebo máš také, keby, takú schizofréniu, že raz si organizátor, potom si hráč a tréner, takže nie sa len na to, že ja ah že hodím ten pás, alebo aký som dal kola teraz, čiže rozmýšľam tak inak a myslím si, že je to veľké plus, aj keď je to veľmi mentálne náročné, lebo to očerpáva energiu. Čiže z tohto pohľadu takisto viem, že to majú aj niektorí moji teraz spoluhráči a členovia predstavenstva, že hráč si pol hodinu, keď máš čas, pozeraš si nejaké pleje alebo videá, potom zase rozmýšľaš, že koho máš zavolať, aby ešte priniesli toto alebo vydavil si toto. Čiže to je taká, taká realita tohto amatérskeho a poloamatérskeho športu a tým, že teda nám Česká asociácia dala dôveru, tak proste jednoznačne mali už pred sezónou pocit, že to zvládneme a to ešte nevedeli, že nám narastie uh, sledovanosť alebo teda návštevnosť, že tam budú 4, televízie, že proste tomu budú predchádzať kvantum udalostí, takže uh, to je veľké zadotúčnenie. Už len to, že nás tým oslovili, je super a to, že keď sa nám to podarí a klapne to bez ohľadu na výsledok, teraz hovorím ako organizátor, nie ako hráč a tréner, tak je to strašne veľká vec pre Nitru, Nitra Nights a slovenský americký futbal. Pekne si to, pekne si to povedal, že je to veľká vec pre americký futbal na Slovensku tak glo globálne, nelen pre vás ako pre organizáciu. V prvom rade musíme povedať, že Česká asociácia išla trochu do rizika, pretože dalo sa očakávať, že bude do istej miery terčom aj kritiky, čo sa nakoniec aj stalo. A vyšlo to pekne, príbeh krásny, domáce finále, domáci tým teda Nitra sa dostala do finále, takto, takto, teraz už, keď vieme, že vy budete účastníkom finálového zápasu, to všetko vyzerá pekne, ale nakoniec sa aj mohlo stať, že vy sa do toho finále nedostanete a v podstate to finále budete organizovať, bude to v Nitre a pre českého diváka je to v podstate trochu od ruky, to znamená, že pre tú asociáciu by to bola náročná práca, ako organizovať to niekde v Prahe alebo v Výhlave, alebo možno ešte v Brne, alebo v podstate na ich území. My, kde by to predsa len bolo priateľnejšie. To znamená, že možno aj poďakovanie Českej asociácie amerického futbalu, že sa nebala ísť do rizika a že v podstate išli do tejto realizácie, to, či si to zaslúžite tými podmienkami, o tom sa absolútne myslím, že nemusíme rozprávať, pretože tie podmienky sú suverénne najlepšie v českej súťaži. To si myslím, že objektívne musí povedať každý, či už fanúšik alebo aj funkcionár tých mm -hmm. jednotlivých klubov a nakoniec sa to odrkadluje v podstate na tej návštevnosti, ktorú vy máte druhý rok najvyššiu. A ja som to aj povedal v podcaste pre portál NFLCZ, aj ty si bol účastný a bol tam účastný aj Samuel Vetra, generálny partner vášho klubu, že si neviem predstaviť, aký tým v Česku by atakoval priemere tieto čísla, ktoré vy ste dosiahli na jeden zápas za celú sezónu. Jediný, kto tomu môže opäť prekonať, ste len vy sami, že prekonáte svoj vlastný rekord a inak si myslím, že na dlhé, dlhé roky vy budete práve na špici tohto rekordu návštevnosti. Ty si spomínal v priebehu tohto rozhovoru, že stále je to akási partia aj nadšencov, ktorí vlastne budujete a tvoríte tie game days, tie programy počas tých zápasov, ktorí sa staráte vlastne o ten marketing a tak ďalej. Samozrejme sú tam zaangažovaní už aj nejakí ľudia, možno na polovičný úvezok a tak ďalej, ktorí sa o to starajú v podstate už tak profesionálnejšie, ale stále je to postavené na tých náčencoch a na tom náčení z toho robiť niečo takéto. Teraz vás čaká finále, ty máš nejaké okrem mediálnych povinností, už si tu spomínal nejaké futraky a tak ďalej. Dokážeš sa vôbec odosobniť od týchto príprav a od týchto vecí a fokusovať sa čisto na svoj výkon a na výkon vášho týmu? Áno. Viem, to je jedna, neviem, ak sa to povie po slovensky, ale jedna z mojich najväčších devíz je kompartmenalizácia, to znamená, že viem sa v momente zafokusovať za na niečo, čo je pre mňa vtedy dôležité a vyruší ma od toho asi jedne telefóna do manželky, že niečo je s našimi deťmi, lebo viem presne spraviť to, že ja si pustím hudbu a pozerám proste video. Potom si robím nejaké pleje, chystám ich, mením ich, aby to vyhovovalo nášmu personelu, ktorý viem, že teraz bude, keď máme nejaké zranenia, alebo teda niekto nebude hrať. V tomto si myslím, že má najväčšia devíza a to isté viem spraviť aj na ihrisku, že ja sa viem o to všetkého odosobniť a v momente, ak proste sa hodí Cointos, tak ja už som proste 100% hlavou v zápase. Netrápim a ja niekedy aj neviem, že čo sa deje proste na tribúne tie trúbky počujem, ale inak akože, to nám niekto pýta, videl si ma, kýval som, či čo, čo si, čo si kde vôbec, tam je akože tisíc ľudí a uh, nedá sa to a ja sa sústredím proste len na to, vždy keď prídeme dole po drajeve, hovoríme s chalanmi, čo sa udialo, Roderick Šubovič, Pargy, proste moji asistenti, uh, tí mi povedia, čo by bolo lepšie spraviť, ja to hneď musím zakomponovať a to je mm, strašne, že pre mňa je to uh, mentálne veľmi vyčerpávajúce ten zápas, niekedy viac ako fyzicky. Fyzicky ma bolia proste len hity, ktoré dostávam, ale proste vedieť to v tom momente, zároveň aj hrať, a zakomponovať zmeny pre ostatných, tak to je to, čo si myslím, že v čom som ja dobrý a veľmi, veľmi to bude dôležité aj v tomto check že ja musím byť proste dobre vyspatý, prichystaný, a mať zásobu proste tých kalórií, nedá sa to ísť na nejakej diete, proste tam mám nejaký greb, banán, čo sa chalani o to starajú, čiže v tomto je to fakt super a viem, že to tak majú aj ostatní chalani, ktorí sa viac menej pozerajú na to, čo ja robím a už to začínajú opakovať, že proste chcú, chcú byť v tom zápase fresh. Či je prvá, druhá, tretia alebo štvrtá štvrtina, tak proste viem, že neviem, tie glukózy, tie cukríky a také veci proste vieme, že a hlavne teraz má byť 37 stupňov, čo akože úplne šialené bude v tej prírobe tam byť, čiže táto, je dosť, táto, táto, stránka futbalu, play futbalu v Nové Európe je dosť podceňovaná, lebo my viac sme trénujeme v zime a v mraze a v chlade na to, aby sme v finále mohli hrať v 35 stupňovej horúčave. Že proste aj to organizmus musí byť tak trénovaný a prichystaný, že nechcem povedať, že tam niekto skolabuje to vôbec, ale že to vôbec iba odohrá na veľkej, na veľkej úrovni, alebo teda na, na, vysokej úrovni, lebo v 35-kách behať, hrať futbal s gulatovou loptou je síce akože ťažké, ale keď dáte na seba výstroj, je tam tisíc ľudí na okolo, húčia po vás, musíte si to ešte aj pamätať, plus je tam super, ktorý vám veľmi často v vozovkách chce otrhnúť hlavu, tak to sú ako veľmi ťažké momenty, alebo teda fyzicky a mentálne náročné situácie. Ten grep si dávaš ale na sajdláne len, keď si chceš vypiť kali horkosti až do dna. Hej. Ja, v polčase. Grep mám vždy v polčase. Ty si quarterback a spomínal si manželku. Ja medzi tým nájdem teraz paralelu a súvislosť. Najskôr sa ťa spýtam, čo všetko ako quarterback musíš robiť na ihrisku, na čím všetkým musíš mať prehľad a aká je vôbec príprava. Trošku nás zaťahne aj, aj do tej prípravy, ako sa ako quarterback musíš pripraviť na zápas, ako možno zostavuješ stratégiu, ako náročné časovo to je. No dúfam, že to nepozerá môj zamestnávateľ, ale je to, je to, je to môj ďalší úvezok, by som povedal. Niekedy, keď je ľahší súper, tak je to polovičný úvezok a keď je ťažší súper, tak je to celkový úvezok. Sú aj dny, keď si zoberiem voľno, keď napríklad ideme hrať ťažší zápas alebo dôležitý zápas Bratislav so Znojmom, keď bol ten Vík 10, tak som si väčšinou zobral voľno jeden deň. Väčšinou to je tak, nedelu dohráme zápas, už nedelu večer alebo pondelok poznámkujem ten zápas, ktorý sme odohrali, aby chalani nemali z toho útorok alebo najneskôr stredu feedback. Čiže robíš video? Uh, ja píšem poznámky buď do videa, alebo nahrám video breakdown, kde proste sa nahrám svoj, svoj screen a ukazujem chalanom, čo sa malo robiť lepšie. Čím je to interaktívnejšie, tým je to lepšie. Najlepšie je malo mať k tomu meeting, ale to zabera strašne veľa času ďalším desiatim ľuďom. Čiže ja to zoberiem kvázi na seba a len každému špecificky individuálne napíšem, čo treba robiť lepšie, alebo sem tam aj pochválim. Keď je to dobrý super, tak treba aj chváliť. Keď hráme s nejakým slabším superom, tak neexistuje, že ja budem ťapkať chalanov za to, čo spravili priemerne alebo nadpriemerne, lebo that's our job. A stredu mám väčšinou podľa toho, či som stihol spoznámkovať takú voľnejšiu, že viac menej sa nejako tak shiftujem ten mindset od predchádzajúceho zápasu k tomu, k tomu ďalšiemu. Samozrejme, nikdy to nedodržím. Vždycky už stredu pozerám ďalšie videá, pozerám ich predchádzajúce zápasy a už si vytváram taký nejaký plán s čím ich budeme atakovať. Ja väčšinou, my máme strašnú výhodu, že my máme veľmi dobrých dvoch resírov a to musí každý rešpektovať. Že to je alfa omega, to je bod nula našej prípravy, že ak budú hrať niečo iné ako toto, tak Mário s Lubom ich väčšinou proste po tých krajoch zabijú. Alebo teda zničia. Čiže toto je bod základný mojej prípravy. Rešpektuje zatiaľ každý defenzívny koordinátor a viem sa od toho odraziť. Ako náhle by to niekto nerespektoval, tak hovorím, tak títo dvaja chalani sú veľmi ťažko braniteľní jedna na jedna. A to je teda bod jedna tej prípravy a potom už riešime, že OK, ideme hrať isté typy hier. Viacej budeme behať stredom, viacej budeme behať krajom. To si si určite všimol, proti znovu sme viacej behali krajom, lebo v strede majú pomaly NFL linebackera, ktorý na našej končiny je veľmi dominantný. A proti Ostrave sme behali aj stredom, aj krajom, nabehali sme 160 jardov, lebo oni boli proste presne vysadení na to, že oni ubrania paprčku s bírom, tak sme to úplne v pohode otočili a v pohode. <laughs> Nebolo to tak v pohode, ale to číslo 160 jardov, myslím, že to niekto aj hovoril, asi ty, že? že si nikdy nečakal, že ofenzíva vedená mnou bude mať toľko jardov. Áno, dá sa to aj takto spraviť, len je dôležité dať na stranu to svoje ego, že nemusím byť ja ten, čo to teraz potiahne, toto budem veľa dozdávať. Proste oni, keď sa boja, stoja zadu. OK, my budeme proste behať, získame toľko, koľko potrebujeme na víťazstvo. V kombinácii s našim special tímom a s našou obranou dokážeme ten zápas udolať aj na dva body, lebo v play-off sa nehrá na to, či budeš mať 400 yardov alebo 500, alebo či breakneš rekord. Každému to je jedno, keď si nevyhral. Keď vyhráš, tak sa povie, že tesne, ale aspoň ste tam a nikoho nezajímajú štatistiky. No ale to ti slúži k že dokážeš už v tomto momente v podstate ten gameplay na tú stratégiu naozaj postaviť na mieru toho, toho súpera a dokážeš nájsť vlastne tú zbraň alebo tú cestu, ako ten zápas dokážete vyhrať. No, vykreslil si a otvoril si tu množstvo tém. Ja som sa ťa teda vlastne na začiatku pýtal to, ako je to náročné, tak myslím, že z tej odpovede je dostatočne cítiť, že to zabere jednoducho veľa času. Nielen teda pripraviť sa atleticky, to si aj nerozoberal, ale to je samozrejme, že sa musíš udržovať v nejakej kondícii. No ale potom je tu tá strategická príprava, ktorá zabere ešte o mnoho, o mnoho mm. viac času. No a do toho máš manželku, máš vlastne tri céry. Určite by to bola... Od otázka skôr na ňu, že ako sa to, ako sa to dá zvládnuť, ako, ako silnou oporou vlastne musí, musí byť, pretože ti to bere veľa času, ale uh, skúsim sa možno spýtať teba, že aké je to vlastne potom náročné toto sklbiť s rodinou, ako, ako, to vlastne u vás funguje, pretože ten čas, ktorý ty venuješ americkému futbalu, naozaj, naozaj jeho, jeho množstvo, teda okrem toho, že ešte stále sme tu na amatérskej úrovni, že máš popri tom normálne prácu, ktorou sa vlastne živíš a ktorou živíš svojou, svojou, rodinou, tak ako veľkou oporou ti musí byť v tomto manželka a celkovo musia byť možno partnerky amerických futbalistov. Jednoznačne Zuzka mi je úplne najväčšou oporou v tom, že ona mi vytvára priestor, aby som toto vedel robiť. Tým, že ja momentálne žijem v Komárne, dochádzam do Nitry, pracujem v Bratislave, aj teraz sme v Bratislave, čiže niekto doma musí byť s tými deťmi, plus máme ešte aj psa samozrejme, takže aby toho nebolo málo. A... Veľmi som je za to vďačný, čo je také, také, také zaujímavé, ale čím je už v hlbšej fáze tej sezóne, tak ja som viacej tým futbalom zažratý, lebo proste už sa cyklíte v tých myšlienkach, to ľudia podľa poznajú, keď robia na nejakom projekte a čím hlbšie sú už v tom projekte dlhšie tak tým uh, viacej o tom rozmýšľajú. A je dôležité to vedieť proste odstrániť a v tomto ja som není úplne dobrý. Aj keď som na začiatku hovoril, že viem sa fokusovať na nejaké veci, na tomto musíme popracovať, že keď sme proste niekde, tak sa viem sústrediť na niečo iné ako futbal. A akože snažím sa, ale v tomto ona mi je veľkou oporou, že aj keď vidí, že niekedy som není úplne že prítomný, tak to chápe. A to je to, je to najťažšie, že... Uh, vidieť, že aj keď ste s tým človekom a on má pred sebou nejaký ťažký projekt, dajme tomu sezóna, finále, tak dať mu aj ten priestor že, a pochopiť to, že proste ide, ide sa do finále, tak potom sa budem venovať, potom bude dovolenka a potom už bude jej čas, alebo ako by som to nazval, že ja už budem fakt po sezóne len doma, proste s deckami a riešiť nejaké online videá, highlighty a podobné veci, že teraz som ja ten tohto pol roka že ten príjima ten futbal. Moje decka, tie sú strašne veľké fanúšičky a ja ich mám aj na vybiehacej fotke aj, aj keď dám touchdown, čiže oni, oni si ten futbal užívajú. Obidve teda tie staršie sú skvelé atletky, čiže a, chodíme spolu aj trénovať, baví ich to proste, keď idem na nejaký rebrík alebo ľahší tréning si dávať, tak oni idú určite so mnou. A, takže v tomto, v tomto, je tá príprava, alebo teda tá pomoc od mojej rodiny, takisto moja mamina, naša, naša moja svokraty nám veľmi pomáhajú. Hm, tak myslím, že je to presne tak, ako by to malo byť. Len oh, je to iné s tým, že ja hrám futbal na amatérskej úrovni, ale venujem sa tomu kvázi profesionálne. Spomínal si slovné spojenie, dostávame sa do finále, tak sa naozaj dostávame do finále, pretože vás vo finále čaká tým z Noemonajc. Tak čo očakávaš od svojho finálového supera alebo od vášho finálového súpera? očakávam, že to bude presne zápas, ako, ako dneska oni na svojich sociálnych sieťach, že kto má väčšie srdce. Lebo obidva týmy sú už zranené dosť po tom, že to je samostatne 12, 12 zápasová sezóna plus príprava. Čiže tie zranenia sa hromadia. Tí, ktorí hráči nemôžu nastúpiť, tak tí tam určite budú pozbudzovať. Tí, ktorí čo je len trošku môžu na 1, 2, 3, možno polčas prídu a pomôžu proste svojim chalanom, svojim kamarátom, svojmu klubu a bude to o tom, ktorý tým bude lepšie mentálne pripravený, lebo v tomto momente už tá fyzička sa nejako nedá budovať, to už je, už je príliš hlboko v sezóne a, a, hlavne to bude o tom, ktorý tým sa nezlomí. Čiže môže to byť 7-0, môže byť 14-0 a ten druhý tým sa môže vrátiť do zápasu. Môže to byť vyrovnané celý zápas, jak to bolo s Ostravou alebo s Bratislavou u nás doma. Uh, že jeden tým neodskočí a proste bude sa to hrať možno do posledného pleju, jak bola Vysočina so Znojmom. Nikdy nevieš to proste povedať v týchto zápasoch, lebo práve to, že nevieš ani, aká bude návšteva, aký tam bude hluk, ako to zapôsobí na jednu kôtrebeka, na druhú ofenziu. Či, neviem, či, niekto nespaniká, nespraví nejaký zákerný faul a vyhodia ho z zápasu, môže to byť nejaký dôležitý hráč, čiže je tam strašne veľa faktorov a myslím si, že vyhrá mentálne silnejší tým. No, z môjho pohľadu je to čisto zápas 50 na 50. Naozaj len veľmi ťažko, veľmi ťažko predikovať. Ja osobne môžem povedať za seba, že každé ráno teraz tento týždeň, keď sa zobudím, tak nad tým rozmýšľam a nemám nejaký ucelený koncept toho, ako by sa ten zápas mohol odvíjať. Väčšinou ho mám. Do istej miery dokážem aj niečo, niečo predikovať. Samozrejme, nie som šalamún, že teraz by som vedel, ako tie zápasy dopadnú, ale keď človek má na vnímané tie zápasy poznatých hráčov a tak ďalej, tak asi vie, čo od toho očakávať. Toto je pre mňa naozaj veľmi a mimoriadne vyrovnaný zápas. Nakoniec zápas dvoch najlepších tímov tejto sezóny Českej SNBC Ligy, celkom zaslúžene. Poďme si rozobrať o, nejaké konkrétnosti. O, oproti tebe bude stáť Hrinkil, keď sa bavíme o nováčikoch na poste tak je to ďalší nováčik, ktorý hrá vôbec prvú sezónu v rámci seniorského futbalu. Je to produkt Prague Lions, teda pražských Lionov. Je to quarterback ukrajinskej národnosti, teda ktorý niekoľko rokov už žije v Česku. A práve Hrinkiva do svojho týmu doniesol pred sezónou Martin Kocian, hlavný tréner týmu z Neumannáci, ktorý je považovaný v našich končinách, že to je vlastne najlepší tréner, podľa mňa nielen v Česku, ale aj v Slovensku historicky, alebo určite jeden z najlepších vôbec. Hmm. A nakoniec Martin Kocian aj s Petrom Melušom, ktorý zastáva pozíciu ofenzívneho koordinátora, dali šancu tomuto mladému quarterbackovi, ktorý má, zdá sa, sezónu ako na hojdačke, výkonnostne, keď sa človek pozrie na štatistiky, tá kompletácia prihrávok na úrovni 50%. To je považované za možno podpriemernejšie číslo pre quarterbacka. Má celkom dobré touchdown interception ratio, že on v tých zápasoch dokáže si počkať na ten svoj moment, dokáže hodiť nejaký touchdown, ale je to od zápasu k zápasu iné tá výkonnosť. E, možno, možno e, vieme, vieme pekne toto definovať tými poslednými zápasmi v základnej časti proti týmu San Nikolas Bratislava Monarchs. Hodil dva intercepční, stratil loptu, fumble, Monarchs skorovali dva defenzívne touchdowny, no ale opäť z Nojmo skorovalo 4, 4, touchdowny, jeden zo special týmu ten zápas vyhrali. U vás, keď hrali 10. kolo, v podstate druhý zápas tejto sezóne proti, proti vám, tak najskôr hodil dlhý touchdown, potom sa dve štvrtiny trápili, nevedeli poriadne získať prvý down. Išiel ako veľký underdog a išli ako, ako, obrovský outsider do semifinálového zápasu proti Vysočine. To si tu musíme povedať na rovinu, že to je a zdá jedno z najväčších prekvapení v histórii tej súťaže, že oni dokázali vyhrať na Vysočine a postúpiť do finále. No a zrazu tento chlapec, ktorý mal výkonnosť ako na Husekovej dráhe, tak prišiel na Vysočinu, kde hodil tri pasové touchdowny, kde skompletoval tú point, nehodil ani jeden interception a jeho tým zvýťazil 22-21, tak ako výkony hrinky vám možno imponujú tebe, ako ich vnímaš v tejto, tejto sezóne, ako ty vnímaš tohto mladého quarterbacka? Ja si myslím, že keby to nebol atmosféranec, tak on by bol tá story sezóny kôtrbecká, mladá nádej, aj keď teda asi štatisticky to má trošku horšie a hlavne teda Amos sa polku sezóny alebo koľko striedal, proste on nebol úplne že starter. Čiže uh, tým, že hral v Lions, určite má dobrý základ a má nacvičené na alebo teda naštudované tie signály, čiže on není žiadny like, akurát nemá to odohraté v zápase. S týmto, že skočil proste do, do, seniorskej súťaže z juniorskej, s tými parametrami, aké má, že on je trošku nižší, tak si myslím, že je veľmi obstojná sezóna. Už len to, že teda tréner Kocian ako skúsený tréner presne vie, že keď máte mladého quarterbacka, tak potrebujete mu dať nejakého go to guya, čo je teda Jacob Kerin jednoznačne. Sice je tam ešte aj Vojtech Vojtech, ale proste dá sa povedať, že Jacob Kerin je jeho, jeho x alebo jeho najdôležitejší receiver. Uh, potrebujete mu dať ranovú hru, takže Stano Benz prišiel z Vysočiny, čo je úplne že ultimátny running back Českej ligy, fakt že skvelý chalán, ktorý vie svojho quarterbacka podržať, vie mu aj blokovať. No a najdôležitejšie, čo potrebujete, je defense. Defense ich drží v zápase. Takže uh, toto je to, že ak si aj u nás hovoril, Luna, že proste dva, dva sa nevedel presadiť, uh ale tá defenzíka v tom zápase držala. Bolo 14-6 po polčase, čiže to bolo ako, že zápas mohol skončiť hoci ako. My sme skorovali v prvom polčase dva taždávny, oni je jeden, v druhom polčase takisto my dva taždávny, oni je jeden. Čiže uh, tá defense si odohrala svoje a on keď bude mať lepší zápas, tak on vie v tom zápase potiahnuť ten tým vždycky. Vyhrajú si to tesne, ale on so svojou ofenzívou, Peťo Meluš, proste majú vždycky pripravený ten plán a hrajú tak, že uh, dávajú svojmu, šancu, svojmu týmu šancu na víťazstvo. Problém, alebo teda kritika, alebo ako to nazvať, to si už hovoril aj ty, ja to len zopakujem, to bolo podobné, čo spravila Jamos. Proste, keď spravíte zásadnú chybu v tesnom zápase a jeho quarterback, obzvlášť ako mladý quarterback, tak je veľmi ťažký ten bounce back next drive. Čiže v ďalšom drive sa do toho vrátiť a proste povedať si, OK, no tak spravil som chybu, teraz to proste musím odčiniť, alebo ani nie, že ja to musím odčiniť, ale musíme skorovať ako tým. A v tomto teda, mm, ak vidím nejakú škvrnku na jeho hre, tak to je v tom, že niekedy riskuje príliš mnoho. Uh, má veľmi dobrú prihrávku z rolu, ale niekedy s ňou zariskuje a hodí z toho interception, alebo teda jak u nás spravil tú aby som to nazval chybu, že proste bez hlavu odhodil loptu nášmu defenzívnemu teklovi, ktorý ju chytil. Čiže je trošku nevydaný, divácky veľmi zaujímavý moment, ale teda z pohľadu quarterbacka alebo teda kouča quarterbackov je to také, že prečo? Hlavným trénerom, ako som spomínal, týmu z Neumann nájde Martin Kocian, ktorý sa špecializuje na defenzívu. Asi sa zhodneme, že defenzívna jednotka z Neumann komplexne je možno najlepšia alebo top 2 obrana celej, celej súťaže. Ako ťažké je pripraviť stratégiu a čeliť takémuto, takémuto stratégovi, aký je, akým je Martin Kocian? Mm, pre mňa je dôležité mať iba jednu stratégiu, vedieť, k čomu sa on môže uhýliť a kedy. Samozrejme, vždy vás ten defenzívny koordinátor niečím prekvapí. To nie je také, že ja si ho prečítam a teraz z jeho 25 či ročné rezume si takto poviem a vyzúdzam si ho z prsta. On má veľa hier, ktoré vie použiť. Má veľa hráčov, ktorých vie použiť na viacerých miestach, čiže je to trošku m, taká hra myčky, mačky a myši. Ale teda, hovorím, ja som prichystaný na ten zápas alebo my sme prichystaní na ten zápas ako ofenzíva, vieme do čoho oni môžu stočiť zrolovať čo môžu zahrať inak, na ktorom dávne, čo budeme očakávať, ak nás prekvapia klobúk dole pred nimi. Ak nie, tak myslím, že budeme schopní sa presadiť. V strede defenzívy z Nojma nájde Michael Lufile, hráč, ktorý prišiel z Ameriky v priebehu sezóny a hráč, ktorý v podstate nastupoval na Division 1 univerzite v Spojených štátoch a dokonca pred sezónou bol v nejakých ruky NFL kempoch. To znamená, že je to hráč, ktorý sa len ťažko dostane do, do našej súťaže, ale nakoniec sa z Nojmu v podstate pošťastilo. Vy ste ho v tom zápase v 10. kole dokázali vypojiť z hry. Podarí sa vám to aj teraz? Ja dúfam, že áno. Hovorím, viem asi, ako ho budú, budú, ho využívať. Možno ma teda prekvapia, ale my máme spravený gameplay tak, aby sme okolo neho hrali čo najmenej. Samozrejme, nedá sa to, takýto hráč sa nedá totálne vypojiť z hry, ale dá sa eliminovať jeho impact na hru. To znamená, z desiatich play do ktorých môže zasiahnuť, my svojim play callingom a s tým, čo chceme robiť, ako ho budeme blokovať, vieme eliminovať možno že na 3, 4, 5, 6 play, aby sa do nich dostal. Čiže v tomto budeme dávať, dávať veľký pozor na ňoho. On je fakt, že skvelý linebacker, je to podľa mňa s Jadenom Lawsonom a Samuelom Caseym top trojka jednoznačne linebackerov v lige. Všetci sú teda Američania, alebo teda dvaja sú Američania a jeden je Kanaďan. Čiže v tomto, v tomto, z tohto pohľadu mm, klobúk dole pred ním je to, je to, zároveň veľká čest hrať človekom, byť na ihrisku s človekom ktorý bol v kempe s ľuďmi, ktorých my budeme pozerať o 2-3 mesiace. To je úplná, že parada. Horšie je to, Prešne o dva mesiace. No, horšie je to, keď do vás ten človek vletí neblokovaný. Tak to už taká parada nie je. Ale uh, zároveň to bolo vidno, on sa dokázal šprintersky dobehnúť Jana Dundačka, čo málo kto ľudí tu dokáže. Málo kto uh, dokázal ešte hrda naháňať proste sideline to sideline. Čiže uh, elitný linebacker. Vy do toho zápasu pôjdete bez uh, dvoch hráčov už sme spomínali Tyron Clark a Philip Fintor. Budem sa skôr venovať Tyronovi Clarkovi, ktorý vás teda posilnil pre touto sezónou. On, jeho full-time job je v podstate linebacker, ale už by som to ani nenazval full-time job, pretože vy ste ho pomerne často zapájali do jednotlivých útočných akcií na pozícii runningbacka a myslím si, že on nabehal cez 500 yardov v tejto, v tejto sezóne a patrí k, tom, k top rusherom a pritom keď sa pozrieme na, tu, na ten počet odovzdávok alebo lob, ktoré dostal, tak sú najnižšie z toho počtu, čiže je mimoriadne efektívny hráč. A keď som spomínal o tom vypojení Michaela Lufileho, tak práve Tyron Clark mal také tie outside zone rany mimo ofenzívnych teklov, aby to viac otváral, pretože z tej zostavy running backov, ktorú ty máš k dispozícii, alebo ktorú vy máte k dispozícii, tak je najatletickejší, to myslím, že je fakt. Akým veľkým faktorom bude to, že Tyron do zápasu veľmi, veľmi pravdepodobne nenastúpi, pretože on bol vylúčený v prvom polčase duelu proti Ostrave a pravidlá Českej asociácie amerického futbalu. Nech si o nich myslíme už čokoľvek, sú teda tak striktne dané, že v takýchto situáciách hráč automaticky dostáva dyštanc aj v ďalšom zápase. Tak teda iba zopakujem tú otázku, akým faktorom ty si myslíš, že, že bude? Ako stratou je Tyron pre skladbu celej strategie do zápasu? Ešte predtým by som povedal, že my sme sa ohľadom tých rozhodnutí komisie rozhodcovskej odvolali. Bolo nám to zamietnuté. A ešte ideme na jednu inštanciu, kde si myslíme, že Tyron má aspoň nejakú takú šancu. Čiže báme sa teda o tom, že nebude hrať. A aký to bude mať impact? No, mm. Uh, Radšej by som povedal objektívne, že to bude mať negatívny impact, lebo takéhoto hráča nenahradíte nejako, Ani ako linebackera nemáme tam takého, ani ako runningbacka nemáme tam takého. Returnerov si myslím, že tam ešte vieme nahradiť. Uh, ale zároveň uh, subjektívne mám veľmi silný pocit do tých hlano, že my sa na to pripravíme dva týždne, že on nebude hrať, lebo vieme, ako funguje Česká asociácia amerického futbalu, čo týka tejto problematiky. Čiže aj naši runningbacki aj naši linebackery sú si vedomi toho, že ideme hrať bez Tyrona a chystajú sa na ten zápas tak, že ak sa nám to podarí zvrátiť, bude to plus, ale ak nie, tak proste každý svojou troškou prispieje k tomu, aby sme ten jeho 100, 100 105, 110 percentný výkon Tyrona Clarka vedeli nahradiť ako tým. Jeden hráč, ktorého tam zapojíte, to nikdy nespraví, lebo uh, ak by sme takého mali, tak nepotrebujeme Tyrona. Keď si vizualizuješ ten, ten zápas, ja verím, že to robíš a že to už robíš od, od toho postupu cez semifinále. Ako by sa ten zápas mohol, mohol odvíjať, čo sa odohráva v tvojich predstavách? No... Mm, odohráva sa... Hm, teraz si ma zaskočil, lebo neviem, či to chcem povedať. A... Uh, diplomaticky. Musím si to premyslieť. No budeme, uh, bude to určite vyrovnaný zápas. Mm, myslím si, že tam bude aj dosť veľa chyb. Uh, už, len, už len, tým, tým environmentom, tým prostredím, kde hráme. Ale teda my si budeme prizvukovať, že uh, tým, ktorý spraví menej chyb, tak ten vyhra. Ono, vždycky tieto chyby sú o tom, nemusíš ich nutne vyhrať, ale môžeš ponúknuť tomu druhému týmu šancu, aby si ho prehral sám. Čiže toto bude náš prvý prvý prístup. Budeme hrať veľmi fyzicky, veľmi rýchlo. možno, že jednoduchšie hry, ako ste zvyknutí. A zároveň budeme mať veci, ktorých ktoré sme nehrali celú sezónu, nikto ich nikdy nevidel ani v lige, ani e možno, že ani v iných pôsobiskách. Čiže budú tam, hodíme im tam zo pár takých vecí, ktoré nevideli. A veľmi sa na to teším. Dúfam, že sa nestrelíme do vlastnej nohy. E, zároveň som si úplne istý, že toto isté budú robiť aj oni, že majú proste akcie, ktoré e, buď ich chceli použiť už v zápase s Vysočinou a ostali im do finále, alebo pri dva týždne s niečím novým. Lebo presne je to o tom, že my už sa poznáme veľmi dobre, ideme hrať spolu tretí zápas, poznáme tie svoje základné akcie, základné schémy ale za tie dva týždne sa dá toho veľmi veľa natrénovať. Samozrejme dôležité je zregenerovať, ale keď ten tým je ako tak schopný aspoň video alebo niečo proste sa zísť, odtrénovať, walk spraviť, tak toto budú presne tie zaujímavé okamihy toho zápasu. Čiže otvoríš tú knihu vašich útočných akcií, ktorá by mohla byť nejak takto hrubá, to presne neviem a zalistuješ na tie posledné strany a... Uvidíme, čo nám, čo nám z toho klobuka vytiahneš. Boris, ako ťa zmenila táto sezóna, keď sa teraz už spätne ohľadneš aj ako, ako športovca, aj ako quarterbacka, ako aj ako osobnosť po osobnostnej stránke, možno ako ťa zmenila, čo ti dala. Uh, dala mi jednu zaujímavú vec, keď som hrával, uh, ak si spomínal Michael'a Luffy'loho, ja som mal možnosť hrať s dvoma hráčmi takéhoto rangu. Jedným bol teda John Booker, ktorý bol uh, v minikempe San Francisco 49ers a spoluhráč Navarro Bowmana a patrika Willisa a týchto legend. Uh, samozrejme dos nedostal sa cez kem, preto sa dostal sem. A on ako head coach, keď prešiel, že bol zároveň aj head coach, aj middle linebacker, uh, Povedali jednu no zaujímavú vec, ja som teda nechápal, čo ty myslí, ale on povedal, že musel som dať svoje ego stranou a to je presne to, čo sa deje a ľudia sa ma proste pýtajú, aj, myslím, že aj ty, alebo teda v tom podcaste, kde si bol, sa ma pýtali, asi ja to bol Ondro Horák, že koľko, že máme 800 jardov menej a tieto veci. Že... To som mu pripravil. Á, ah, okay. <laughs> že to si bol tu len inými ústami. A tam sa jedna, sa o to, alebo čo chcem povedať, je to, že máme násobne lepšiu defenzívu, aj special týmy si myslím, že sú lepšie a ofenzíva je objektívne teda asi horšia, ale my dokážeme vyhrávať zápasy proste ako tým konečne. Že nie je to na tom, že koľko Butora, paprčka, byro, chytia, hodia tá ale o tom, o tom, ako už sa hovorí o tom, ako Nitra Nights hrala zápas. Nie, že koľko dala ofenzíva tá žávnou a ktorý rekord sa breakol. A toto vedieť proste spraviť po minulej sezóne, ja som sa na to mentálne prichystával alebo chystal už veľmi dlho, lebo objektívne zopakovať minuloročné výsledky sa nedá, a zároveň teda s tým, že nám prišla lepšia obrana, posilnili sme, by to bolo úplne zbytočné. Že proste my sa musíme chystať na to, aby sme vyhrávali a aby sme boli čo najviac fresh na ďalší týždeň a ten posledný týždeň, v ktorom teda chceme byť čo najviac fresh a po ňom nás už nič nečaká. Teraz príde akurát v sobotu. Povedal quarterback a kapitán týmu Nitra Nights Boris Butora. Boris, budeme držať pár palce vo finále a ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie a vidíme sa so všetkými sobotu o, 6, o 18. Pardon.